Prvý a jedinečný svojho druhu, taký je kastračný program, ktorý v Partizánskom prebieha od decembra minulého roku. O akúsi elimináciu počtu voľne žijúcich mačiek sa pokúša občianske združenie Človek, najlepší priateľ psa v Partizánskom. Čo vôbec motivovalo občianske združenie k tomuto kroku? No, samozrejme premnoženie mačiek. Videla som reportáž, ktorú dávali z mesta Prievidza. Tam to bola katastrofa, nevedia si s tým rady, tak sme sa dohodli v našom občianskom združení, teda, že sa do toho pustíme. Hľadali sme samozrejme nejaké finančné zdroje, oslovili sme pána primátora Jozefa Božika v našom meste, vyšiel nám v ústrety, vlastne sme sa dohodli, že všetky tie kastrácie bude preplácať mesto, priamo veterinárke, ktorá to robí, je to pani doktorka Sulovská. No a to všetko ostatné na nás, vlastne benzín, krmivo a tie veci okolo toho znáša naše občianske združenie. Koľko mačiek ste už vykastrovali v rámci tohto programu občianskeho združenia? V rámci tohto programu sa zhruba asi 25 mačiček a kocúrikov vykastrovalo. Ako v praxi vyzerá tento program, do ktorého ste sa pustili, tento projekt Kastrácia? Samozrejme musíte si obhľadnúť priestor, najlepšie je skontaktovať sa s tými krmičmi, ktoré tie mačky vlastne krmia. Prídeme, nastavíme klietku, keď sa mačka chytí, podľa toho, koľko máme voľných klietok. No a potom ich vezeme do veľkých uhriec na veterinu, necháme ich tam sa vykastrujú. Zavolá pani doktorka, že sú hotové, idem pre ne, vezem ich do dočasky. Máme jednu úžasnú pani Mariku Klačanskú v Hornej Sii. Mačky vraciate na pôvodné miesto, odkiaľ ste ich zobrali? Áno, na pôvodné miesto, je to ich územie, oni tam žijú, tam je dobre. Ale podarilo sa nám adoptovať asi zo 3 alebo zo 4, takže to boli kľudné mačičky, našiel sa im domov. Okrem kastrácie čaká odchytené mačky aj očkovanie. Hlavne proti zoonóze, to sa týka besnoty, len je tu taký malý problém, že oni sú síce zavakcinované, ale nie sú označené, takže my potom nevieme, že ktorá mačička bola zavakcinovaná. Aspoň na tento rok sú chránené, aj my sme chránení proti týmto zoonózam. Bolo by hodné, keby sa mohli aj čipovať, ale na to nie sú asi dostatočné prostriedky. Ako by vám mohli ľudia v meste pomôcť v tejto vašej, dá sa povedať, charitatívnej činnosti? Tak samozrejme, najviac by nám pomohli financie, tých je stále málo, no ale pomôže nám to, keď nás oslovia, že tu žijú naše mačky, teda tu žijú mačky v našom okolí, my ich tu krmíme a neviem čo, aby sme vedeli nájsť tie zdroje vlastne, kde sa zdržujú. To by nám teda veľmi pomohlo a bola by som rada, keby nás našli na facebookovej stránke napríklad, napísali nám do správy Človek, najlepší priateľ psa alebo telefón, môžem ho povedať, 0911 727 546. Zabrániť vstupu psom na pieskoviska je síce možné, ale horšie to s túlavými mačkami. Tie práve ohrozujú aj tunajšie pieskoviska na sídliskách v Partizánskom, ale aj v iných mestách. Túlavé mačky sú totiž jedni zo šíriteľov a zdrojom nákazy toxoplazmózy, infekčnej choroby, ktorá ohrozuje najmä dievčatá a nenarodené plody matiek. A práve tento u nás ojedinelý program obmedziť počet túlavých mačiek a ich očkovanie je tiež jedným zo spôsobov, ako prispieť k tomu, aby sa detské ihriská stali bezpečným miestom na hranie.